povedzme si to na rovinu, tohtoročný vstupný draft dopadol pre Slovensko obrovským sklamaním. Hoci sa oproti minulému roku ten počet draftovaných Slovákov zvýšil, teda na číslo 3, panuje skôr sklamanie a frustrácia. Pretože v tom najlepšom prípade tento rok mohlo dokonca zaznieť až 10 slovenských mien. A práve preto sa dnes pobavíme čisto o slovenskej stope na drafte 2025. Povieme si niečo málo o draftovaných Slovákoch, prečo sa nedostalo na ďalších, a nejaké vyhliadky aj pre budúci rok, takže hoď like, odber a poďme mi rovno na to. Tohtoročný vstupný draft do NHL sa uskutočnil v Los Angeles a v podstate prvýkrát v tej novej forme. Prvé kolo sme dokonca aj streamovali, takže určite pokiaľ ste mali to šťastie, tak ste na nás narazili a sledovali spolu s nami a asi už aj viete naše stanovisko, teda respektíve moje k tomuto celému formátu. Za mňa osobne trvalo to určite dlhšie ako po minulé roky a ja viem, ušetrili sa najmä peniaze pre organizácie, ktoré nemuseli cestovať do dejiska toho draftu, ale fakt celé to pôsobilo nemastné, neslané a do toho sme dokonca videli ešte viac Garyho Batmana, ako by sme si želali. Každopádne, pokiaľ by ste mali záujem, viem, že sa rozbehla už free agency, ale môžeme si kľudne ešte hodiť nejaké video o drafte v tomto formáte, takže pokiaľ by ste chceli a mali záujem, napíšte mi to do komentárov a povieme si taktiež nejaké tie sklamania, prekvapenia, kto vyhral draft, kto prehral na drafte, nejaké také celkové zhrnutie. Čo sa týka ale samotnej slovenskej stopy, tak tento draftový ročník mal byť pre nás tým, povedal by som to, popredným alebo jeden z tých úspešnejších. Jednoducho, mohli sme sa zastaviť kľudne na čísle 10. Áno, potrebovali by sme kus toho šťastia, ale bol to jeden z menej možných scenárov. Pokiaľ ste sledovali draftové rebríčky už asi tak spred roka, tak viete, že väčšinou sa v prvom kole nachádzali hráči ako Luka Radivojevič, predovšetkým hlavne mladý obranca, ale niekedy aj Tomáš Pobežal. Avšak postupne ako išiel ten čas, ako sa hrala, ako prebiehala tá draftová sezóna, tak sa postupne tí hráči prepadali. Predovšetkým u nás, ale odzrkadlilo sa to aj na následných rankingoch. Môžeme preto vidieť, že napríklad spomedzi našich hráčov dokázal vyletieť Michal Svrček, naopak Tomáš Pobežal a Luka Radivojevič sa prepadali a neboli sme nejak svedkami toho trendu ako v roku 2022, kedy Juraj Slavkovský a Šimon Nemec, áno, zohrali tu určite iné faktory pri tých dvoch našich nádejach, najmä kvôli seniorskej reprezentácii, ale mohli sme cítiť, že postupne sa jednoducho tí naši prepadajú. To však neznamená, že sme s nimi nemali počítať na drafte. Šanca tam stále bola, avšak menšia a hlavne sme ich mohli očakávať už v nižších kolách. Teda nie v prvom, ani v druhom, možno až v tom treťom. Ja sám som vyspovedal niekoľko mladých Slovákov pred draftom a taktiež aj moji kolegovia z ostatných denníkov či portálov. Zistili sme, že o Slovákov bol skutočne záujem. Veď napríklad do takého Jana Chovana sa zaujímali takmer všetky tímy. Michal Pradel? Ten označil záujem od 27 tímov. Luka Radivojevič 20, Michal Svrček 15, rovnako aj Tomáš Pobežal či Andrea Straka a dokonca aj Matúš Lisi evidoval záujem od 13 klubov. Organizácie sa dokonca zaujímali aj o ďalšieho obrancu Patrika Zubeka a záujem bol nepochybne aj o Alexa Mišiaka. Napokon to však dopadlo tak, že draftovaní boli iba traja. A meno toho prvého zaznelo až v treťom kole, konkrétne na 75. pozícii, kedy si Detroit Red Wings vybral Michala Pradela. Sám označil Detroit za jeden z tých tímov, ktorí prejavili u neho najväčší záujem a napokon sa to aj potvrdilo. Červené krídla si vybrali hneď v ďalšom kole druhého Slováka, tentokrát útočníka Michala Svrčeka, ktorý bol teda draftovaný zo 119. miesta, no a ako tretieho si vybrali Jana Chovana, konkrétne Králi z LA. To sme sa bavili o 6. kole a 184. pozícii. Keď sa na to pozrieme možno trošku detálnejšie, tak Michal Pradel naplnil tie, dajme tomu, očakávania skrz to nejaké umiestnenie. Nerozprávali sme sa síce o ňom ako o top brankerovi,
že by napodobnil, dajme tomu, Adama Gajana, ktorý bol vybratý medzi prvými, dokonca ako prvý brankár draftového ročníka. Tu bol skôr prípad, že brankári sa začali míňať už v prvom kole, kde boli vybratí prekvapivo Piotr Andrionov a v závere aj Joshua Ramsbergen. A na Michala Pradela sa v podstate dostalo teda na 75. pozícii. A v podstate, hoci ešte pred rokom moc teda nefiguroval v nejakých rebríčkoch a dokonca ani v tých finálnych, len málo kde by ste ho teda zazreli, tak sa dalo vo všeobecnosti očakávať práve jeho draft, nakoľko teda meria 195 cm, ide o vysokého brankára a vieme, aké sú trendy v súčasnej NHL a akých brankárov proste samotná liga preferuje. Mal najvyššie za sebou dobrú sezónu, či už teda v americkej USHL, kde sa dostal takmer na hranicu 90% v 14 odchytaných zápasoch, alebo potom samozrejme fantastické majstrovstvo sveta do 18 rokov, kde bol jeden z hlavných hrdinov, ktorý doviedol Slovensko na krásne 4. miesto. Nehovoriac o tom, že mu vyšiel aj Hlinka Gretzky Cup ešte na začiatku draftovej sezóny, teda minulé leto, a práve tam už sa objavil podľa mňa na prvých radaroch niektorých scoutov či novinárov. V Detroite to však nebude mať ľahké, pretože ako vieme, tak Red Wings disponujú brankárskymi talentami na vysokej úrovni typu Sebastian Cossa, Trey Augustin a do toho môžeme ešte pridať kľudne aj Michala Postavu, ktorý sa presunul v tejto sezóne z Českej Komety do Detroitu. A to sa fakt bavíme o brankároch minimálne o Kosovia a Augustinovi, ktorí sú draftovaní v prvom a druhom kole. OK, Kosa mohol mať náročnejší úvod, keď dokonca chytával nejakú dobu aj v ECHL, ale momentálne sa vypracoval na skvelého AHL brankára, ktorý dokonca už aj debutoval v prvom tíme. No a Augustin si prešiel teda univerzitnou cestou NCAA, kde podával skvelé výkony, vrátane juniorských šampionátov, takže skutočne bavíme sa o hneď dvoch brankárov, ktorí majú potenciál byť jednoznačne golmanmi pre NHL a do toho, keď si pridáme napríklad ďalšieho nádejného brankára Michala Postavu, ktorý teda sa presunul z Českej extraligy len v tejto sezóne, alebo teda v tej, čo bude nasledovať do NHL, pravdepodobne na farmu, tak je to hneď ďalšia možná konkurencia. Hoci pri Pradelovi sa bavíme skôr o niekoľkých rokoch, pretože nemôžeme očakávať, že práve hneď v najbližšej sezóne bude pôsobiť v štruktúrach Red Wings. Čo sa týka Michala Svrčeka, tak tam sa tá pozícia opäť nejak tak očakávala. Mohol vyletieť kľudne aj vyššie, kľudne aj nižšie, ale myslím si, že to štvrté kolo je absolútne fair a vybral si ho Detroit. V podstate opäť klub, u ktorého cítil jeden z najväčších záujmov. To sa potvrdilo a pokiaľ počúvate naše podcasty, by the way odporúčam, a dokonca s tematikou draftu tam ide čoskoro, alebo možno už aj vyšiel ďalší podcast s Matejom Derejom, tak som presne spomínal, že by sa mi slovenský útočník do toho Detroitu hodil a zároveň je to proste štýl Steva Yzermana a celého vlastne Detroitu podľa toho, ako volí, aký si vyberá hráčov a tak ďalej. Jednoducho nižší útočník, univerzál, taký energický, ktorý pôsobí vo Švédsku, má dokonca odohraté zápasy aj v SHL, konkrétne za Brinas. Nastúpil do 17 zápasov, nazbieral 3 body, do toho v playoff si pripísal ďalších 10 zápasov s 2 bodmi a nebyť šampionátu do 18 rokov by si Svrček zahral aj v finále SHL s Brinasom, čiže jednoducho tu som draft očakával a keď teda samotný útočník spomenul, že eviduje jeden z najväčších záujmov práve z Red Wings, tak som si hneď povedal, že toto je podľa mňa taký ten najväčší favorit, u ktorého môžeme byť kľudne svedkami toho, že si tohto Slováka vyberie. Dokonca keď sa na to pozrieme, kedy naposledy Detroit draftoval Slováka, tak by sme sa dostali na rok 2011, kedy si vybrali taktiež dvoch Slovákov a bol to v tej dobe Tomáš Jurčo a Marek Tvrdoň. Avšak ten draft červeným krídlam moc nevyšiel, takže jedine, kto sa najviac presadil z tých mien, ktoré vybrali, tak bol Tomáš Jurčo. Hoci teda už potom vystredal aj niekoľko iných klubov, takže nebol to jeden z tých úspešnejších rokov.
Každopádne Svrček by mal pokračovať v pôsobení v Brinase, kde podpísal kontrakt na ďalšiu sezónu s opciou na ďalšie 2 roky, takže pravdepodobne to teda bude švédska cesta. No a tretím draftovaným Slovákom bol Jan Chovan, ktorý kľudne sa mohol stať slovenskou draftovou jednotkou a byť vybratý prvým spomedzi Slovákov. Nakoniec bol posledný a až zo 6. kola. Čo je teda už pre mňa prekvapenie, pretože práve Chovan sa očakával o dosť skôr, kľudne takéto 3. 4. kolo. Možno v závere 2., ale skôr to 3. 4. No a keď sa pozrieme na jeho sezónu, tak pôsobil teda vo fínskej Tappare, kde hral najmä v kategórii do 20 rokov, teda za juniorku, kde nazbieral 23 bodov v 39 zápasoch a dokonca z 18 Tappary získal aj majstrovský titul a na šampionáte do 18 rokov, kde teda so slovenským tímom obsadili spomínané 4. miesto, tak nazbieral 8 bodov a mohol sa pochváliť vysokou streleckou efektivitou. Navyše zúčastnil sa aj juniorského šampionátu a strelil gól proti Švajčiarsku, čiže sezóna sa dala považovať za úspešnú. Do toho typ hráča, ktorý sa hodí pre NHL týmy, vysoký 189 cm, vie zahrať ako centra, tak aj krídelníka. Možno škoda, že nedostal nejaké tie zápasy aj za hlavný tím Tappary, ale teda napokon na draft mu to stačilo a bol draftovaný teda zo 184. miesta. Keď sa na to pozrieme, koho LA draftovalo naposledy, tak to bol Martin Chromiak na drafte 2020, konkrétne z 5. kola a 128. pozície. Spoznali sme už aj jeho nové pôsobisko, kde bude teda hrávať budúcu sezónu a fínsku Tapparu vymení za kanadskú OHL, kde sa upísal Sudbury Wolves, teda týmu, kde pôsobil nedávno, alebo v nedávnej minulosti dokonca aj Dalibor Dvorský. By the way, menšia reklamná vsúka. Pokiaľ toto video nesledujete s veľkým oneskorením, tak ešte stále platí náš kód HOKEJ netradicne 10 na zberateľskú edíciu kartičiek Hokejové Slovensko. Takže pokiaľ máte radi hokejové kartičky a radi ich zbierate, otvárate, tak práve toto je pre vás. Takže nabiehaj, nakupuj a dokonca máme pre vás teda 10% zľavu. OK, traja Slováci draftovaní, prečo sa nedostalo na ďalších napokon, keď si hovoril, že v hre bolo dokonca aj 10. Zvyšných Slovákov by som možno rozdelil do 3 skupín. Prvá skupina, označil by som ju slovami mali byť draftovaní, kde nájdeme mená ako Luku Radivojeviča, Tomáša Pobežala. V druhej skupine, ktorú by som asi nazval, že mohli byť draftovaní, sa kľudne mohol nachádzať taký Alex Mišiak alebo Andrea Straka. A v tretej skupine, kde vlastne podľa mňa nečakalo sa, ale malá šanca tam bola, by sa nachádzal taký Matúš Lisý, Patrik Zubek alebo overager Daniel Jenčko. Keď sa pozrieme konkrétne na dané mená, tak keď začneme tou prvou skupinou, Luka Radiojevič v podstate ešte pred rokom bol najväčší favorit spomedzi Slovákov v prvých kolách, ale vieme veľmi dobre, ako sú tieto rebríčky nepresné a postupne ako pribúdajú hráči do tých rôznych rankingov, tak jednoducho pokiaľ sa pridajú do toho ďalšie iné faktory, tak to môže dopadnúť pokojne aj takto. Hlavným problémom toho, prečo nebol Radiojevič draftovaný, vnímam v jeho výške. Nie je to jediný dôvod, sú za tým určite viaceré dôvody, ale tá výška tam podľa mňa určite je podstatná a hrá svoju rolu. Predsa len keď sa pozrieme na tú jeho výšku, má 177 cm a dokonca tento rok sa stalo, že nikto z obrancov nešiel, alebo tam nebol draftovaný s výškou pod 180 cm, čo je fakt, že brutálny údaj, pretože keď sa pozrieme na posledné roky, tak napríklad ešte pred rokom boli len 3 vybratí s výškou pod 180 cm, čo sa týka obrancov, avšak keď sa pozrieme do tých ostatných rokov, tak vidíme čísla ako 10, 11, 18, alebo dokonca v rokoch 2018 a 2019 ich bolo až 22 či 20. A aj v súčasnej NHL vidíme, že obrancovia menšieho vzrastu majú šancu sa presadiť, ako Lane Hudson napríklad, čerstvý príklad, ale trend je jednoducho nastavený tak, môžeme to vidieť či už na Floride, Tampe alebo Vegas, čo sú týmy, ktoré vyhrali v podstate od roku 2020 Stanley Cupy. Keby ste sa pozreli na ich obranu, tak v podstate vidíte, ako tam dominujú vysokí obrancovia a práve možno preto si
tie týmy berú príklad z tohto trendu a čoraz menej sme svedkami toho, že by nižší obrancovia boli vôbec draftovaní. Minulý rok si tu napríklad z Čechov odniesol Tomáš Galvas, ktorý je taktiež nižší back, alebo napríklad Aaron Kivihariu. Áno, sú tam ďalšie dôvody, prečo nebol draftovaný tak vysoko, ale napokon, že sa prepadol z možnej jednotky až do 4. kola, je fakt extrém. Každopádne Radivojevič mal jednoducho ťažkú sezónu. Po presune zo Švédska do USHL sa najskôr rozohrával v novom prostredí, v novej lige, v novej krajine a keď sa už nachádzal v najlepšej forme, tak prišlo zranenie počas majstrovstiev sveta juniorov, ktoré ho vyradilo na niekoľko týždňov a opäť musel sa dostávať do toho tempa a tak ďalej, čiže ten jeho draftový ročník nebol až tak vydarený. Čakala sa väčšia produktivita a hoci je šikovný, tak to napokon nestačilo. Čo sa mu najviac tak vytýkalo, tak určite jednoznačne musí zosilnieť, vynikať ofenzívne aj proti silnejším tímom a už mu nezostáva nič iné, len dokázať, že sa vlastne NHL kluby mýlili, čo samotný obranca vlastne aj tak prezentuje a chcel by to teda ukázať, čo bude môcť už v najbližšej sezóne, keď bude pôsobiť na univerzite v NCAA za Boston College. V prípade Pobežala sa tiež bavíme o nižšom hráčovi, v tomto prípade útočníkovi, ktorému však podľa mňa spravil najväčší problém možno aj tá výška, ale aj napríklad slabé juniorské majstrovstvá sveta, kde teda moc nevynikal, práve naopak, a hoci teda patril v extralige k historicky úspešným juniorom typu Marian Gáborík alebo Marian Hossa, tak to jednoducho na ten draft nestačilo. Napríklad Scott Wheeler mu predpovedá dlhú kariéru s potenciálom minimálne na AHL, hoci nebol draftovaný, a vyzdvihol hlavne jeho bojovnosť na ľade a že sa nebojí fyzickej hry. Uvidíme teda, ako on zareaguje na túto situáciu a už teraz vieme, že Nitru vymienia za kanadskú OHL a bude pôsobiť v drese Kingstonu, kde napríklad za posledné roky pôsobil aj Martin Chromiak. Čo sa týka druhej skupiny, Andrea Straka alebo Alex Myšiak, to boli podľa mňa hráči, kde sa skôr očakávalo, než neočakávalo, že by boli draftovaní. Minimálne si myslím, že u jedného z nich sa to dalo čakať, pretože predsa len nemali až tak zlé sezóny. Andrea Straka patrí medzi tých mladších hráčov, stále má iba 17 rokov, ale má dobrú postavu, je dobrý typ hokejistu, ktorý by sa NHL týmu hodil do tej bottom 6 a tú premiérovú sezónu v Quebecu v rámci QMHL nemal až tak zlú. V prípade Alexa Myšiaka ten sa rozhodol vymeniť vlastne dres HKM Zvolen a posilnil vlastne Waterloo v USHL, čo si myslím, že bol správny krok, ale napokon to tiež nestačilo a nenadviazal na svojho brata Martina, ktorý bol vybratý na drafte Chicagom. No a v tretej skupine či už obrancovia Matúš Listy, ktorý má za sebou dobrú sezónu, či už na reprezentačnej úrovni alebo klubovej, obranca Patrik Zubek, kde sa skôr očakávalo, že práve ten jeho štýl a tá jeho postava by mohla zaujať týmy NHL. Napokon sa tak nestalo a dokonca neúspel ani overager Daniel Jenčko, ktorý pôsobí na univerzite a taktiež je to typ hráča, ktorý by sa nestratil medzi týmto zoznamom draftovaných. No a keby sme si to zhrnuli, tak v podstate draftovaných sme mali 3 slovenských hráčov. Čakali sa, dajme tomu minimálne aspoň 5. Veľká šanca bola, si myslím, aj na 7 a podariť sa mohlo aj 10. Realita je ale taká, že napokon boli vybratí iba 3 Slováci a bude preto zaujímavé sledovať, ako sa celkovo tá situácia vyvinie o rok, či to niekto dokáže z tých spomínaných aj ako overager. Ale na druhú stranu predsa len draft nemusí nič znamenať. Môže to veľmi pomôcť, ale zároveň pokiaľ je ten daný hráč dobrý a má kúsok šťastia, čo je vždy potrebné, tak sa do tej NHL dostane kľudne aj iným spôsobom. A teraz už na záver sa trošku poobliadneme aj za tým budúci rokom, hoci teda vieme, že sa neoplatí nejak dávať veľkú váhu na prvotné rankingy, ktoré sú v podstate rok pred draftom. Avšak už teraz sa môžeme pochváliť opäť slubným draftom, uvidíme ako to napokon dopadne. Avšak zaujať NHL týmy by mohli z Nitry napríklad útočníci Tomáš Chrenko a Adam Nemec. No a naopak z Trenčína dvojica
Adam Gollier a Tobias Tomík, čiže obránca a útočník. Keď sa pozrieme dokonca na prvý draftový rebríček, fakt to berte s rezervou, pretože videli ste ten príklad, čo sa stalo vlastne pred rokom. Avšak teda Scott Wheeler z The Athletic zaradil momentálne na 12. miesto Adama Nemca, teda brata Šimona, na 15. miesto Tobiasa Tomíka a zmienil sa taktiež aj o Adamovi Gollierovi. Dám však aj jedno zaujímavé porovnanie vlastne draftového rebríčka, úplne totožného, ale s minulým rokom, kedy sme dopredu už rok vedeli, alebo teda spoznali prvé draftové rebríčky. Tak ak by sme si zobrali priamo teda Scotta Wheelera, tak zistíme, že pred rokom sa Luka Radivojevič pohyboval na 27. pozícii a spomenul taktiež v rámci top 32 aj Tomáša Pobežala, ktorý sa zmestil, myslím si, tuším do nejakej top 50. Takže určite to berte s rezervou. Vyzerá to však už teraz na jeden z ďalších draftov, kde by Slovensko mohlo uspieť. Pred nami je však ešte veľa času a uvidíme teda, či bude nasledovať podobný trend, bohužiaľ pre nás z našej strany negatívny, ako to bolo tento rok, alebo sa opäť trendy zmenia a uvidíme, možno sa naopak budúci rok pošťastí ešte viac, ako sme plánovali. Určite mi preto dajte vedieť do komentárov, čo hovoríte celkovo na tohtoročný draft, najmä z pohľadu slovenských hráčov, komu si myslíte, že sa podarí o rok byť vybratý na drafte ako overager, no a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Takže nezabudni hodiť like a vidíme sa na budúce. Čaute.